komunikácia. A ja. OK, už nahrávam. Sme... Sa na teba. Oh my god, ok, čus, počuješ ma? Nazdar, čus. Počul som, že si kit. No, ja mám len taký hlas. Joj, ty si šéf. Dobre, ok, ukáž mi svoju bejsku. No, ja bývam s Jakeovom, on tu asi najviac streamuje. Ok. Tak toto zatiaľ vyzerá. Ježiši Kristia, to je kto? Konduktor, robot. to je čo? Aha, a ten čo robí? Neviem, ale býva v vlakoch. Ok, dobre. A počkaj, a ten Jack, alebo kto, no tak ten je kde? On teraz nie je na serveri. No, On teraz nie je na serveri. On je to asi najpopulárnejší. Najpopulárnejší, ok, super. Ešte populárnejší, ak ja predpokladám. Ok, hej, ale reálne ty si hneď na spawne. Ty si hneď pri spawne, ty to máš úplne mega blízko. Ja viem. Jo, ty samozrejme, ty tu bývaš. Ale počkaj, akého tu máš koňa? Hej, prečo nikto nemáte rýchlych koňov? Vy tu máte proste úplne pomalé speedky, toto je 11,8, hej. Vieš o tom, že dokážeš mať 14 koňa? Čo? Hej, dokážeš mať normálne speed 14 na koni. Hej, keď dáš speed 14,22 na koni, tak ho potom môžeš úplne vytradiť za mega veľké prachy. Ja počkaj, ale ešte sa chcem pozrieť. Hej, ty tu máš nejaké vlaky alebo niečo? No. OK, tak mi vyzerá to ukáž. ako autobus. Hej, vyzerá. Jo, úplne. Hej, ale ukáž mi, takto môžem si nasadnúť na ten vlak? No hej. Počkaj, a zvezeš ma na tom? No. OK, no tak počkaj, ja sa tam musím dostať najprv. OK, tu som. OK, Chceš fajn, no tak riadiť? ja si tu sadnem. No. Ja to neviem riadiť, takže môžeš to riadiť ty. Dobre. Inak mám tvoj merch. Díky moc, oh my god, hej, no tak ty si šéf. Aj kde chceš OK, ísť? tak poďme na spawn, ja to chcem normálne vidieť, hej. Môj bože, my ideme vlakom, hej, tak toto je halúzne. Poďme Tak to je cuvačkou. super. Aha, takže my budeme cúvať, jo, môj bože. Možno sa viem otočiť, vole. Tak sa tu otoč. Hej, to je gigantický vlak. Jaký bol ten veľký vlak do toho tunelu? Tak to ne... OK, to je super, dobre, fajn. Tak, dobre, môžeme ísť na spawn. Ježiši Krist, dobre, tak tie tunely tu máte celkom úzke na to, aký máš gigantický vlak. A to je dobre, hlavne, že sa to nebuguje. Jej, tak to má super. Hej, koľko stoja vlaky na tomto serveri? Ja by som si chcel kúpiť No, vlak. oni sa nepredávajú, ale tak ten Duck, tak on ti ho vie spraviť. To je super. No, Hej, takto, vy ste tu pokrokoví, vy tu máte aspoň železničnú stanicu, my na oficiálnom minery nemáme. Tak to je halus. OK, no tak díky moc. Tak, dobre, potvrdzujem, že nie si kit a si borec, takže idem to teraz prehlásiť. Tak díky moc. Hej. Počkajte. Čus, počujete ma? Nazdar borci, čau. Hej. Čus. Hej, Mar SK si tu. Hej. OK, čau. Aj Gugo? Alebo ten druhý, jak sa volá? Duck. On už No lepko. jo, ja som tu. Ty si tu. OK, fajn, takže mám pre vás takú nabídku. Viem, že vy zbierate donaty na tento server, aby vám bežal. Váš server je vážne super a veľmi sa mi páči. A preto som sa rozhodol, že vám urobím taký kvíz, kde každému jednému z vás položím otázku a jedna správna odpoveď rovná sa 1000 korún pre server, ktorý vám donatnem. Ste za to? OK. OK, fajn. Takže kto chce ísť prvý? Mám prvú otázku. Poďte, nemáme... Není čas strácať čas. Kto chce ísť prvú otázku? To bude také, že od najľahších po najťažšie. Tak ja poďme na tie ťažšie skôr. OK, fajn. No tak kto chce ísť prvý? Nechám niekoho... OK, tak ja neviem, Alex Profik, poď prvú otázku. No. OK, fajn. Takže, prvá otázka je, že v akom roku vznikol Minecraft? Ako tá úplne prvá verzia, úplne prvá. 2011? Mám mu to uznať, pretože to bola, to nie je tá úplne prvá verzia. Možno ja viem, možno. Dám ti ešte jeden pokus, pretože 2011 to bola pllná verzia, ale... Ako ak môžem sa ja ako do toho... Ne, to je na Alexovi, No, ne, žiadne také, Alex musí odpovedať. Ja neviem, 2000... A nech si nevyhľadávaj. 2009.
Jo, OK, 2009, jo, to je Strano F, bez tak si to pozeral na Google, ale tak čo už s tebou. OK, fajn, takže máme 2009 prvú otázku, takže yes, už máte 1000 korún, čo mám to donate. OK, ďalšia otázka. Kto tu je? Napríklad taká Adelka, počkaj, ale s ňou musím ísť teda na Discord, nie? OK. OK, tak Adelka, som na Discorde. Let's go. Ale poďte všetci na Discord, som tej VC3. Poďte všetci na Discord. OK, Adelka, si ready na ďalšiu otázku? No, asi jo. OK, fajn, takže už je to asi dosť napovedané, ale kedy vznikla prvá plná verzia Minecraftu? 2011. Yes, tak to už ten Alex povedal, more. Máte 2000, ani neviem jak, more. OK, ďalší, kto je? Toto bude akože už trochu viac sketchy otázka a musí to byť môj fanúšik, aby to vedel. Ja som tvoj fanúšik. Damn! OK, počkaj, kde si, kto hovorí? Za teba. Čus Dominik, dobre, fajn. Takže v akom roku som si založil svoj YouTube kanál? 2015. Ne, 2014. OK, tak yes, som o 1000. To, dobre, fajn, aspoň si ušetrím peniaze v mojej tej. Dobre, OK, kto ďalší? Alebo vieš čo, môžeš ďalšiu otázku. Áno, dobre. OK, ale počkaj, na to sa musím pripraviť. Ja sa to istím, aby ty Takže fajn, OK. Máš na to, aby si stihol správne odpovedať, máš 3 sekundy, ale bude to veľmi obvious otázka, jo. Koľko hráčov je online momentálne? 3, 2, 1, 12. 10. Ja... Yes, moja peňaženka bude free. Yo, OK. Dobre, chceš ešte jednu otázku, alebo chce niekto iný? Niekomu inému daj. OK, dobre, tak niekto iný. Kto chce? No, Alex Profik, poď ty, Alex Profik. Čo, počkaj, ty už si bol, nie? On už bol. Kto ešte nebol? Maťko. Maťko, OK, tak Maťko, kde si? Tu si. To si ty, Maťko? Áno. OK, fajn, tak koľko je 5x5? 3, 25. 2, je, OK, dobre. Tak, dobre, tak máte 3000 teda. OK, jak chcete. Toto bola veľmi easy otázka, hej. Dobre, OK, ešte chceš jednu, alebo to pasneš niekomu inému? Niekomu inému. OK, dobre. Ja si to asi zoberiem teda, no. OK, fajn, takže máš na to 5 sekúnd, aby si odpovedal. Aké je hlavné mesto New Yorku? 5, 4... Nie je žiadne, lebo New York. Dobre, OK, to bol chyták, dobre, no tak ešte raz. Máš na to 5 sekúnd. Aké je hlavné mesto Spojených štátov? 5, 4, 3, 2... Nie, Washington. OK, ale ešte si to stihol, dobre, OK. Alebo vieš čo, urobím kompromis, tým, že som počítal veľmi rýchlo, tak to nedám akože 1000, ale dám, že 800. OK, to je v poriadku. OK, to je Odpovedal som špatne, takže tak. To je reasonable, OK. Dobre, teraz je to nejaký nerd do Minecraftových vecí, lebo toto bude otázka celkom halúzna. Také, že štatistiky Minecraftu a tak, ako je to celkom easy. To budú taký create nerdy skôr. Ne, toto vážne bude akože celkom vanilla, vidíte to každý deň. Dras. Dras? A kde si Dras? Gras teda. Gras. Počkaj, what? Aha, takže to nebol hráč. Dobre, počkaj, kto ešte nebol? Bukolibuk, on žije, alebo... No, ten mám pocit, že ten nežije. Ten nežije, jo? Ja som sa na neho pýtal, že či to je NPCčko proste, pretože on úplne ako zvláštne hrá. Počkaj, a ten O511, to je kto? To je ten Maťko. To je ten Maťko, aha. Dobre, tak vieš čo, OK, to je jedno, tak treba počkaj, kto to nedal? Dominik, otázka na teba. No? A hej, stačí aspoň približne, jo, v tomto prípade. Dobre. Aká môže byť najrýchlejšia rýchlosť konia v Minecrafte? 14. Dobre, OK. Keďže to bola 14,22, tak ti to uznám tak polovičate, takže jo, dám ti 500, jo, dám 500 korún serveru. Takže počkaj, koľko je 8? Dobre, a ešte mi povedz, koľko je 8 plus 5? 12. Nie, 13. Dobre. OK, berem. Fajn, dobre. OK. No a teraz ešte, kto je teda môj fanúšik, to je tiež taká otázka, že... Tak akože už nemoc aktívne, ale ako... OK, dajme to dobre, no tak ako sa volá celým menom moja sestra? 5, 4, 3, tak to 2, 1. Dobre, OK, prešiel si s tým testom, dobre, fajn. Tak Clarisa Myščíkovačia. Yes, áno, presne tak, ale OK. Ja som si myslel, že Karolina. What? Prečo by bola Karolina, keď sa volá Clarisa? Akože aj občanke.
Jo, jasné, Klara. No nie ako no Clarisa nemá na občanke, pravda, že ale... Hej, je tu... Dobre, tak teraz... OK, takže fajn, teraz je posledná otázka a to je dokončenie pesničky. A bude to celkom akože hard a je to taká spoločná odpoveď pre vás všetkých. Takže, what is love? Jak to, že to nikto nevie? Ešte raz, Akože hej. ja to viem, ale neviem to Viem zbierať. jedno slovo tam, viem iba jedno slovo tam, je to neviem čo, baby tam. No, dostávame sa tam, OK. Leave me. Ja skoro, baby. No mal mi. Ne? Počkaj, jak to je? Aha, teraz som aj ja zabudol. What is love? Baby, you hurt me. Počkaj, ja som vám to povedal. OK, dobre, to je jedno, dávam proste tu. Takto vám to vyšlo, 5000 korún, OK, pošlem vám to na PayPal. Díky moc, ste úplne úžasný, ten server je parádny. A jo, napíšem vám a jo, budete na videu. Takže jo, takže čus. Let's go! To- Čaute.